No, už som na spodku toho kaňona. Pozrite sa na tú divočinu. Ten chodník je úplne parádny. Toto je iná divočina, je pekné. Okrem tých kaktusov som tam našiel aj muškáty. Normálne horigoš muškát rástol zo zeme. Pekná divočina, toto je pekná. Nemať GPS mapy CZ, tak by to bol človek schopný aj zablúdiť, predpokladám. Počujem tu nejaký šuchot vodopádu, tak uvidíme. Ty kokse. To znamená, že idem dobre. No asi ne, musíme sa tu ďalej. Tu je to trochu východné. Dobre. No ale si vypnem kameru, že toto vyzerá byť dobre bahnisko. Akurát tak. Ježišmarja. No to je zábava teraz. Musím dostať na druhú stranu tej vody. Ja sa toto fasa dobre šmíka. Dobre. To bude veľmi zaujímavé. Asi vypnem kameru, tuším, na ten čas.